Ahojte diváci, to som ja, Marčozo, a vítajte pri ďalšom vlogu. Toto je tretí deň z dovolenky a my tu aj akurát práve teraz raňajkujeme rožky s cesnakovou pomazankou. Tu cesnakovú pomazanku takto nám mamička zabalila, dovolna túto dovolenku sem do Štúrova. Tak ja som si vybral, že to si aj ja dám na raňajky. Lebo treba to dojesť, lebo nech sa to zbytočne nevyhadzuje potom. Vidíte, tu máme rožky a tu máme aj šalát, ocko ten už je. Aj Betka tam má taký chleba bezlepkový s tým cesnakovou pomazankou. No a toto je tá cesnaková pomazanka. Tak diváci, tak my už ideme aj na kúpalisko, ideme sa vlastne kúpať. Aj ocko si ide dať vlastne teraz plavky, teraz išiel na jazel, asi sa išiel vyšťať, alebo neviem, alebo vysrať, vôbec neviem. Alebo tam sa išiel, neviem. No vidíte, tu mám aj ten stierací los, tak, čiže potom aj pozotieram a uvidím, že či som niečo vyhral. No a vlastne som počul, tak sa išiel prezliecť. Tam išiel tam na hajzle. Na hajzel sa išiel prezliecť, ocko. Do plavok. No a ja sa ho tu aj počkám a pôjdeme spolu. Vlastne s ockom pôjdem na kúpalisko sa kúpať. No dobrý diváci, tak ja sa tu už nachádzam na kúpalisku a ja tu idem, ja som sa rozhodol, že otco ma dobehne, tak ja idem pomaly na kúpalisko, som sa tak rozhodol. Tak otco, ten ma dobehne, tak ja idem teraz hľadať tú deku, že kde ju dali Petka s Ondrom a to už aj predo mnou vidím, tam je asi aj naša deka. Ja hľadám to. No diváci, ja to furt hľadám tú deku, že kde je tá Petka s Ondrom. A ja to ani neviem nájsť, ani za dement. Idiot, to asi neviem nájsť zatiaľ. Ja to hľadám a nenašiel som to ešte stále zatiaľ. Tak diváci, tak ja na to serem, ja tých tu nebudem hľadať, ja idem aj rovno do bazéna. Tam však mali ísť na to miesto, kde aj bývame. Presne na toto miesto, kde tu ukazujem. Tak na to serem, ja idem rovno už do toho bazéna. Tak dobrý diváci, tak ja som práve na kúpalisku a vlastne bol som aj v bazene, aj na to pokánok som bol ďalší, aj na ďalšom som bol na tom druhom oranžovom, čo je ten druhý oranžový, vlastne ten tretí s tými pásikami, čo je taký. A to je vlastne, teraz sme na obede, sme sa išli na obedovať. A ja som si tentokrát vybral držkový perkel. Poprvýkrát ideme skúsiť držkový perkel. Tu som mal vlastne držkovú polievku. Chcem povedať, tu som už mal poprvýkrát, tento rok som ju mal poprvýkrát od mami, som skúšal držkovú a potom druhýkrát u otca. Ale poprvýkrát skúsiť držkový perkelt s knedlou. Pozrite, takto vyzerá ten držkový perkelt a riadne toho naloženého, tam mám tých držiek, tej držky tam mám riadne naložené. To je takýto držkový perkelt, to mi ako riadne naložili. Tak diváci, tak ja som teda vlastne som bol na kúpalisku a som bol na poriadny držkový perkel. Aj keď som bol na tábore, tak aj s Kufkom som sa rozprával, tak to raz mal držkový perkel, ale držkovú polievku mal a držkový perkel iba raz som mal. No a ja idem teraz späť zase do bazénu. A ja som si vlastne dal ešte aj jedno nealko pivo som si dal. Taký birel som si dal nealko a ja už teda zase do bazénov. Tak diváci, no vlastne už som bol aj na kúpalisku, som sa okúpal aj. Som bol vlastne aj zmenný, tak som si dal jednu veľkú kofolu som si dal. Som si išiel upiť kofoly, jednu veľkú kofolu som si vypil. A ja idem vlastne teraz naspäť do apartmánu a tam v apartmáne budeme večerať. A na večeru dneska máme zemiaky na panvici, ty kokos. Hádam, oco kúpil aj tú tatárku, hádam, dúfam. Hádam ju nezabudol, oco tú tatárku, lebo ja som si spomenul, aby kúpil tatárku, tak hádam ju to nezabudol kúpiť. Tak ja som späť v apartmáne a ja idem vlastne akurát teraz večerať tie zemiaky na panvic. Tomu tatárka ho počulo doca, že on zabudol kúpiť tatárku, som mu to vlastne aj pripomínal a zabudol to. Už mu to aj vypadlo spam. Potom, keď je išiel veľa do obchodu po obede a zabudol zemiaky. S Ondrom sa išli sa napiť do apartmánu. A vlastne aj zaspal vtedy oco po obede a potom ešte išiel do Bily, že zemiaky zabudol kúpiť. Tatárku zabudol kúpiť, tak ja som tam ešte vbehol do obchodu po tatárku. Pozrite, zemiaky na panvici si idem dať na večeru.
A samozrejme k tomu tatárka musí byť, pretože ja som taký, taká tatárková búda, keď mám rád zemiaky s tatárkou. Ja si zemiaky dávam s tatárkou. Tak diváci, tak ja sa nachádzam v Štúrove na námestí a vlastne tu aj niekto vystupuje. Tu majú voľaký koncert, tu majú, pozrite. No pri koncerte sa nachádzame. Nachádzame tu aj otco. Ale sú tu aj Pavličkovci, akurát sme boli pri nich aj tí mali behajú po vode, tá beky, kam čo aj ten račko, vlastne samko. Tak ja som tu trošku bližšie k tomu, staďalto je to lepšie vinno, no tak to je to lepšie vinno, staďalto, z tejto strany, ako predtým. No a že čo, som počul, že na tomto koncerte vystupuje Peter Lipa. Vlastne tí, ktorí tu teraz vystupujú, tak to ešte není Peter Lipa. Ale má tu vystupovať Peter Lipa. Tak teraz už tuto na koncerte vystupuje aj Peter Lipa tu vystupuje. Už tu vystupuje Peter Lipa. Ste toľký, trošku sme zaskočení. Sme čakali, že bude sa len sedieť tu vpredu, ale tam je vzadu. No, mohli ste vidieť to už, prišiel tam na javisko Peter Lip, už nastúpil. No, dobrý deň, tak my sme sa zastavili niekde v takom bare, ja tu mám kofolu. Od Srko so Zilom, Vierka tu majú víno. Áno. Pozrite, ja tu mám takto kofolu. Toto mám zodielkové ovládanie na točenie, s tým vypínam, zapínam točenie. No ja tu mám takto kofolu a oni majú víno. Pozrite, oni majú víno. Si popíjajú vínko. No dobré diváci, tak už sme späť pri apartmáne, na terasme se. A my sme si tu počkali dovtedy aj Ondra, aj Betku a oni išli niekde prečo, kým sme tu prišli. A my sme ich tu museli dovtedy počkať a som ich volal Betke a kde sú a povedal mi, že sa išli prečo, tak povedal, že za chvíľu by tu mali byť. Tak sme ich tu počkali teda. Čau, zdravu, do videa. Ahoj všetci. Je tu fakt dobre v tomto Štúrove a v týchto apartmánoch, čo bývame, tak tu máme, to máme aj hneď kúpalisko, to aj na kúpalisko, hneď kúpalisko je tu aj pri nás. A ja som bol dneska celý deň na kúpalisku, som sa iba, pozrite, však ma aj chytilo to slnko, taký červený trochu, ma dobre tam chytilo. Som bol celý deň a dneska iba na kúpalisku sa kúpal. To ma ako dobrý chyt, ma spálilo trošku na tvári. OK diváci, toto bude na dneska všetko. Ak sa vám toto bude opáčilo, tak dajte like. A nezabudnite dať odber z tohto tretieho dňa dovolenky. A vidíme sa pri ďalšom parte z vlogu zo 4. dňa z dovolenky. Tak čaute!